Zdravím všetkých našich, chcem vás pozvať 18.3. teraz v piatok, Třebíč, Paradise Club a 19.3. La Striga, Zemianske Kostolany. Je to predposledný víkend, kedy ešte budeme hrať starú show, potom 2 týždne prestávka a potom ideme na turné so Zlým príkladom, takže keď sa chceš rozlúčiť so starými vecami, 18.3. piatok, Paradise Club a Třebíč a 19.3. La Striga, Zemianske Kostolany. Zmenila sa doba, ja zmenil som sa s ňou, už nechcem dobiť svet, ne, toto je minulosť dávno, už jebem na svet, kto...